Je mi 53 rokov, pracujem ako zdravotná sestra na internej ambulancii a jedenkrát v týždni na chirurgickej ambulancii. Môj zdravotný problém začal tak, ako možno mnohým ženám v takomto veku, kedy začnú mať prechod, začnú mať návaly, potenie, nespavosť, začali ma boleť kĺby, nie tak zvyčajne ako reumaticky, ale to boli také bodové bolesti, také, ktoré som ťažko zvládala. Nespavosť, v noci som sa potila, návaly, do roboty som chodila unavená, vyslovene vyčerpaná. S pánom primárom sme sa o tom rozprávali aj s mojou pani doktorkou. Rozhodla som sa pre ultrakomplex. Urobila som dobre, pretože po 2 dávkach využívania mne ťažkosti úplne ustúpili. Vrele odporúčujem všetkým ženám. Mne prestali návaly do pol roka, mne prestalo nočné potenie, ja spím a čo je dôležité, mne prestali bolesti kĺbov. Mám ešte ďalšiu skúsenosť zo svojej rodiny a to je moja mamička, ktorá má 78 rokov, býva sama, býva na Lazoch, je to v horách, mimo dediny, ďaleko na autobus. Má problémy s cievami, lieči sa na tlak, lieči sa na cukrovku. Začalo sa jej zhoršovať, tak sme sa rozhodli, že vyskúšame ultrakomplex, tak som jej ho teda doniesla, vysvetlila, ako ho má užívať. Mamine sa popravilo, mala problém aj s pamäťou dokonca, čo predtým ovládala všetkých susedov mená, nevedela prísť na meno. Skrátka tá pamäť, už to bolo v takom štádiu, že som mala strach o ňu, že predsi je tam sama. Viete, starého človeka dostať do mesta je problém, on je zvyknutý v tom svojom domčeku. Takže po tejto dávke, jak maminka to užívala asi pol roka, jej sa popravila pamäť, jej sa poľavili bolesti v nohách, dokonca mala aj na prste ranu z cukrovky, aj teda z tých ciev. To sa jej všetko krásne zahojilo. Je spokojná, momentálne veľmi dobre komunikujeme a som spokojnejšia aj ja, lebo viem, že je tam sama celý týždeň, telefonicky si voláme, je to všetko v poriadku. Ja osobne, po mojej skúsenosti, by som odporúčila všetkým ženám, ktoré majú problémy v prechode a nedarí sa im po nejakých iných liekoch alebo po nejakých iných zákrokoch. Vyslovene vrele doporučujem každej jednej. Netvrdím, že po jednej dávke je to zázračné, ale treba užiť aspoň 2-3 dávky a krásne tie ťažkosti v prechode pominú alebo sa aspoň zmiernia. Takisto vrele doporučujem všetkým, ktorí majú problémy s cievami, s cukrovkou, s tlakom. Vynikajúco to krásne pôsobí. Tlak sa zníži, cukor sa zníži, cievy sú priechodnejšie.